A predávam slovo. Raz, dva. Ahojte. Takže moje meno je Saša. Som architektka, pôsobím v Martine, odkiaľ aj pochádzam. A dnes som tu najmä preto, aby som povedala pár slov o novej nemocnici, ale ešte predtým by som rada povedala, čo pre mňa vlastne architektúra znamená a čo je pre mňa dôležité v architektúre. Architektúra to nie sú len budovy, to je aj ten priestor medzi nimi a je veľmi dôležité, ako ten priestor vyzerá. Toto nie je druhý slajd. Dobre. Čiže je veľmi dôležité, ako ten priestor vyzerá. Či je priestor ošarpaný, bariérový, či práve vidíme ten opak. Čiže či je priestor bez starostlivosti, esteticky nezaujímavý, alebo naopak, teda ten priestor už je plný zelene, bez vizuálneho smogu, je inkluzívny. Pozýva vás k tomu, aby ste v ňom trávili čas a aby ste sa v ňom dobre cítili. Pretože presne to je to, čo v architektúre sa snažím hľadať. Je to tá starostlivosť o komunity, o jednotlivcov a o vzťahy, ktoré v tých... Toto už vôbec nie je tretí slajd. Začni od zlom, hej? Už som bola rada. Pohode, jasné. Na spekcie, počkaj. Ale už sem budem. Dobre, skúsme ešte raz, hej? Hej, skúsme. A skúsme ten druhý rovno. Druhý? Tento? Áno, to je to prostredie, to je presne to prostredie, to škaredé. To, čo nás nedokáže veľmi kultivovať. Prostredie plné aut, prostredie, v ktorom stále niečo zakopávate, prostredie, v ktorom sú vybité okná. Toto prostredie vo vás nemôže vzbudzovať nič pozitívne, práve preto je dôležité to prostredie pretvárať a snažiť a tlačiť na to, aby to prostredie vyzeralo inak. Tak, to je presne tá zmena. No a dennodenne sa teda presviečam o tom, že to, ako naše prostredie vyzerá, má vplyv na to, ako spoločnosť sme. Aby sme boli vlastne tým prostredím kultivovaní. Aj to je teda dôvod, prečo som sa stala súčasťou tímu nemocnice v Martine, kde mojou úlohou ako projektového manažera pre oblasť architektúry je práve kvalita priestorotvorby a toho, aby naozaj sme udržali kvalitu priestorov skrz celý projekt od jeho prvého bodu až po koniec, tak, ako sme to na začiatku celé naplánovali. Celý tento projekt začal pomerne netradične na slovenské spôsoby, na slovenské pomery. Štandardne, keď si investor povie, že ide stavať novú budovu, a hlavne je to teda verejný investor, ktorý ide stavať novú budovu, tak to, čo prichádza ako možnosť, je verejné obstarávanie, kde jediným kritériom je najnižšia cena. Lenže ako môžete získať kvalitu, keď vašim jediným kritériom je najnižšia cena? Preto bolo veľmi dôležité, že vtedajší investor, Jeseniová fakulta, sa rozhodla vyhlásiť súťaž návrhov, kde tými kritériami bolo niečo iné. A tými kritériami bola presne tá kvalita. Tú kvalitu hodnotila odborná porota, a myslím, že z 13 návrhov, ktoré boli do súťaže prihlásené z celého sveta, alebo z celej Európy, vybrala tie najlepšie. O chvíľu na obrázku uvidíme práve 3 ocenené návrhy, kde každý z tých návrhov odpovedal na tú istú otázku, ako má vyzerať nemocnica budúcnosti v Martine. Mali to isté zadanie a každý z tých tímov k tejto téme pristúpil úplne inak. Takže bolo veľmi dôležité, aby porota vybrala toho najlepšieho na základe objektívnych kritérií. Víťazom sa v tej dobe stal ateliér Pantograf, ktorý umiestnil na veľkú horu monoblokovú štruktúru s veľkým atrium uprostred. To, čo porota ocenila na tejto stavbe, bola teda jasná čitateľná štruktúra a to, že dispozičné riešenie celej budovy vlastne nerozdeľovalo jednotlivé oddelenia, ale práve ich spájalo prostredníctvom kruhovej chodby, ktorá sa uprostred nachádzala. Po súťaži samozrejme prišlo spodrobňovanie projektu. Vidíte, že je to veľký rozdiel voči vizualizáciám, ktoré sme videli pred chvíľou. Prišli nové požiadavky, nové výzvy, ktoré bolo treba do budovy zapracovať a rozsah budovy sa zväčšil o 1000 m2, zväčšila sa výška celej budovy o 2 podlažia
a pribudli dve podzemné podlažia. Čo sa však nezmenilo, bola tá vízia, ktorá bola na začiatku nastavená, a to je vytvoriť nemocnicu, ktorá je orientovaná na pacienta, kde pacient je na prvom mieste. A jedným z tých najväčších benefitov, ktorý táto budova môže priniesť, je to, že lôžkové oddelenia majú všetky jednotky izby, čiže už sa naďalej nemusíme tlačiť na veľkokapacitných izbách, ale vlastne zdravotná starostlivosť bude poskytovaná v jednolôžkových izbách s vlastným hygienickým zázemím, ktoré pacientom umožňuje súkromie, umožňuje im sprevádzajúcu osobu a zároveň ochranu voči možnej nákaze z ďalších infekcií, ktoré sa v nemocnici môžu nachádzať. A keďže pre nás tento formát súťaže návrhov sa ukázal ako veľmi úspešný, práve keď chcete získať tú kvalitu, tak bolo pre nás dôležité stiahnuť po ňom znova, keď sme začali rozmýšľať nad tým, ako by mali vyzerať interiérové priestory. A pár týždňov dozadu sme vyhlásili teda súťaž návrhov na interiéry, kde zase tými kritériami pre nás nie je najnižšia cena, máme oveľa vyššie ambície a očakávame, že návrhy, ktoré prídu, prinesú to riešenie tak isté, aké je pri tej veľkej budove. Tak, aby bol dizajn orientovaný na pacienta, tak, aby vízia, ktorú od začiatku, od toho roku 2017, som teda nepovedala, ale na Nemocnica budúcnosti začal sa ten projekt budovy ako takej už v roku 2017, aby sme ho priniesli až do roku 2028, kedy je predpokladané ukončenie. Tu na obrázku vidíme vybrané komponenty, ktoré ten interiérový návrh bude riešiť. Čiže vidíte, že v tejto chvíli my máme síce nejaké vizualizácie, ale stále ešte nevieme do detailu povedať, ako ten celkový priestor bude vyzerať. A práve súťaž návrhov nám pomôže nájsť toho partnera, ktorý to s nami vyrieši najkvalitnejšie a najlepšie. Tými kritériami sú pre nás mnohé iné, nie teda tá cena. A keďže už sa teda blížim ku koncu prezentácie, tak chcela by som apelovať na nás všetkých, aby sme boli na seba nároční, aby sme očakávali čo najviac od seba aj od prostredia, v ktorom žijeme, pretože len tak môže byť to prostredie kvalitné a môže mať tú silu kultivovať nás ako spoločnosť. A ak teda sa nám podarí naplniť tú víziu, ktorú s projektom máme, tak to nebude len o tom prostredí, ktoré fyzicky vytvoríme, ale bude to aj dobrý potenciál pre zmenu v poskytovaní zdravotnej starostlivosti ako takej. Ďakujem. Ďakujem za prezentáciu.